Dobrý deň, vitajte pri obrazovkách televízie Hama. Ani tento mesiac nesmeli chýbať na našej škole zaujímavé akcie, na ktoré sa spoločne pozrieme. Dobrý deň. Naša škola žila aj počas jarných prázdnin. Žiaci z odboru Hotelovej akadémie sa pod vedením pani učiteľky Diráškovej zúčastnili kurzu carvingu, čo je vyrezávanie ovocia a zeleniny. Prečo som sa k tomuto kurzu dostala, alebo akým spôsobom, môže povedať asi toľko, že mňa to zaujalo. Ja mám rada ručné práce a takéto vyrezávania a všelijaké práce, ktoré sú spojené so šikovnými rukami. Pán Procházka je hlavný garant, ktorý chodí aj do súťaží na carving. On vlastne vedie kurzy. Prvý kurz bol v Prešove, druhý kurz takisto bol v Prešove. Je to už akože pokročilý kurz, kde vlastne sme vyrezávali aj do melóna. Pani učiteľka nám predstavila ako vyrezávanie, tam sme sa naučili rôzne tie praktiky vyrezávania. Mňa to zaujalo, tak som prišiel semka. Carving je dekoratívne vyrezávanie ovocia a jedál a som tu pretože ma to baví a je to kreatívne. Tento kurz mne dal skúsenosti, ako pripraviť jedlá pre studenú kuchyňu, veľa zábavy a rozšírenie vedomostí. Ja využijem skúsenosť s carvingom v praxi, v budúcej práci a v škole. Tak práve teraz vyrezávame kvety z jablk. Naučil som sa vyrezávať do ovocia a zeleniny, takže môjim obľúbeným je vyrezávať do ovocia rôzne ozdoby, napríklad do jablka. Mňa to baví, som rada, že tie svoje skúsenosti môžem odovzdať týmto žiakom. Som rada, že títo žiaci vlastne sa naučili rôzne techniky, používali aj dlátka, používali základné nože, ktoré sú dva, a to je zeleninový zakrivený a zeleninový rovný. No a vlastne títo naši žiaci výsledkom tohto kurzu bude to, že dostanú certifikát o absolvovaní začiatočníckeho kurzu carvingu. 17. marca sa žiačky z odboru pracovník marketingu zúčastnili odborného workshopu, ktorý viedol zakladateľ spoločnosti Cultural Bridge Andrej Juriga. Workshop bol zameraný na budovanie osobnej a firemnej značky. 3. C a 4. C sa zúčastnili na workshope s názvom Osobná značka online marketing. Žiačky pracovali v skupinách a tvorili vlastnú značku. Výsledné práce poslali lektorovi Andrejovi Jurigovi, čím sa zapojili do jeho súťaže. Máme tu zakladateľa spoločnosti Culture Bridge, Andreja Jurigu. Andrej, pomenujte jedným slovom vašu spoločnosť. Neviem, či sa mi to podarí úplne jedným slovom, ja použijem dve slová: rešpekt a tolerancia. Prečo práve tieto? Pretože cieľom vzdelávacej spoločnosti Cultural Bridge je práve vychovávať ľudí a pomáhať im, aby zvládali nároky medzikultúrnej spolupráce, a pomáhame im budovať v nich tolerantnosť a rešpekt voči kultúrnym odlišnostiam. Prečo ste si práve zvolili toto logo? Za tým logom sa vlastne skrýva taký krátky príbeh alebo taká podstata, vízia našej spoločnosti Cultural Bridge, lebo ako som hovoril, snažíme sa vytvárať, budovať kultúrne mosty a spájať kultúrne odlišných ľudí alebo rôzne národy, a v tom logu sú vlastne to logo reprezentuje dva rozdielne geometrické tvary. Tak ako existujú rozdielne geometrické tvary, existujú aj rozdielne kultúry, a práve tá linka, ktorá spája ten trojuholník a ten štvorec v tom logu, tak to je vlastne tá pomyselná vzdelávacia spoločnosť Cultural Bridge, ktorá ich spája. Začínať prvé hodiny prípravou raňajok a následnou konzumáciou by sa páčilo každému z nás. Naši prváci z odboru Hotelová akadémia si to vyskúšali. Spojili príjemné s užitočným a na hodine stolovania si žiaci prvého ročníka s pani učiteľkou Baránovou pripravili chutné raňajky. Výsledkom boli spokojní a my ostatní im môžeme len tížko závidieť. Pani učiteľka, akú ste mali tému na dnešnú hodinu techniky obsluhy?
Téma dnešnej hodiny bola jednoduché raňajky a keďže sme troška chceli použiť taký iný typ hodiny, tak som zvolila zážitkové a projektové vyučovanie. Projektové vyučovanie vlastne bol cieľ vytvoriť bufetový stôl, kde si žiaci museli priniesť daný sortiment. A to zážitkové vyučovanie bolo, nás sme splnili odkaz Jána Amosa Komenského, že škola je aj hrou, čiže žiaci skutočne majú zážitok, že na hodine mohli oficiálne sa naraňajkovať. Peter, vedel si so svojimi spolužiakmi správne uložiť sortiment na bufetové raňajky? Áno, minulú hodinu sme mali teoretickú časť a dneska máme praktickú, kde sme si ukázali, ako správne poukladať džusy, čaje, mlieko, cereálie, zdravú výživu, mliečne výrobky, pečivo a iný sortiment. Alžbetka, povieš nám, aké potraviny sú základom raňajok? Takže základ jednoduchých raňajok je teplý nápoj, pečivo, med, maslo a džem. A pri zložitých raňajkách je to obohatené o mlieko, syrové výrobky a vajíčka. Dňa 21. marca na našej škole prebiehal odborný kurz čapovania piva, ktorého sa zúčastnili žiaci odboru Hotelová akadémia, čašník a spoločné stravovanie. Kurz viedli odborníci na výrobu piva. Takže teraz ak niekto by chcel okoštovať, teda tak myslím, akože aj tieto poháre, ktoré sú už načapované, tak samozrejme, že je to k dispozícii. Dobrý pracovník v reštauračných službách musí vedieť správne načapovať pivo. Aj tento rok v našej škole prebiehal kurz čapovania piva. Žiaci si prakticky vyskúšali všetky potrebné postupy, ako správne načapovať pivo. Po skončení kurzu žiaci dostali certifikát o jeho absolvovaní. Mesiac mere sa niesol v duchu prózy a poézie. Na našej škole prebehlo školské kolo Hviezdoslavovho Kubína a naša kamera bola pri tom. Považujem 63. ročník školského kola Hviezdoslavovho Kubína za otvorený. 16. marca v učebni číslo 6 sa konalo školské kolo Hviezdoslavovho Kubína. Z našej školy sa zúčastnilo asi 11 žiakov z viacerých ročníkov, ktorých hodnotila predmetová komisia slovenského jazyka a literatúry. Na prvom mieste sa umiestnila Sandra Koláriková z 1. C triedy, na druhom mieste sa umiestnila Ľubica Marková z 5. A triedy a na treťom mieste sa umiestnila Alexandra Šupalová z 1. C triedy. Víťazka školského kola postupuje na regionálne kolo, ktoré sa uskutoční 4. apríla v knižnici Gašpara Fejrpa Takýho Belopotockého. Držíme jej palce. Tohtoročný deň kariéry priniesol viacero prekvapení. Prvým prekvapením bola väčšia účasť zamestnávateľov a druhým prekvapením a aj očakávaním je práve tá komunikácia medzi žiakmi a konkrétne zamestnávateľmi vo foaje už po skončení prezentácií. Som veľmi rada, že spätná väzba od zamestnávateľov je pozitívna, že teda sa zúčastnia aj na budúci rok. A v prípade, ak by to aj nemalo nejaký priamu zamestnateľnosť, priamu odozvu v zamestnaní našich absolventov, určite v ďalšom období budú od týchto zamestnávateľov naši absolventi vedieť a ja som pevne presvedčená, že keď nie oni sami, tak aspoň svojim známym tieto informácie posunú. Ja som veľmi rada, že sme túto akciu zorganizovali a ďakujem študentom, pani inžinierke Čefovej, že všetky tieto veci sme takto úspešne ukončili. Ďakujem aj vám. Milí študenti, dovolte nám odozdať pozdrav za zriaďovateľa, ktorým je Žilinský samosprávny kraj. Ako zriaďovateľ Hotelovej akadémie v Liptovskom Mikuláši chceme všetkých pozdraviť. Odozdávame pozdrav od pána inžiniera Juraja Blanára, predsedu Žilinského samosprávneho kraja,
ako aj pozdrav od pani riaditeľky odboru školstva, pani Evy Rovňanovej. A chceme zaželať všetkým študentom a budúcim absolventom, aby dnešné podujatie v nich zanechalo pocit a dojmy, ktoré v nich prejavia možnosti aj nejakého ďalšieho patriotizmu a k tomu, že naozaj naši zamestnávateľia im ponúkajú možnosti kvalitnej práce, ktorá možno na začiatok nebude podľa ich predstav zaplatená, ako by chceli, ale iba svojim úsilím a svojou snahou študenti a tí, ktorí sa budú snažiť a budú prejavovať svoju kvalitu, tak môžu byť naozaj úžasnými aj budúcimi manažérmi v cestovnom ruchu. Preto prajeme študentom všetko dobré a správnu ruku pri výbere ich budúcej novej práce. Ďakujeme. Veľmi pekne ďakujem. Bohužiaľ u nás nezamestnávame žiadnych vašich študentov, ale ďakujeme za pozvanie na túto burzu zamestnávateľov a to, že ste sem prišli, pokladám za to, že chcete a máte záujem. Takže naša ponuka stále trvá a hlavne tá ponuka pre regionálnych sprievodcov cestovného ruchu. Takže ak máte ďalšie otázky, neváhajte sa nás opýtať priamo v informačnom centre alebo telefonicky. Chceli by sme sa opýtať, či zamestnávate nejakých študentov z hotelovej akadémie. Zamestnávame študentov alebo respektíve žiakov po škole z hotelovej akadémie na pozíciách čašník aj kuchár a sme s ich prácou veľmi spokojní a tešíme sa na spoluprácu aj do budúcna. Jasné, pôjdem pracovať, keďže máme rodinný podnik v oblasti Mikuláša, teda v Mikuláši blízko Liptovskej Márie, tak môžem pracovať. A ja začnem konečne realizovať svoj sen, takže veľmi sa teším, keď zmaturujem a budem mať svoje maturitné vysvedčenie pevne v rukách. Áno, plánujem v budúcnosti ešte študovať a pôjdem do Trnavy na univerzitu Svilová metoda. Áno, ja pokračujem do Bratislavy na Univerzitu Komenského a zameranie manažment. Ja sa chystám na vysokú školu do Popradu, na Mateja Bela, na univerzitu, áno. Čiže mňa sa tento program, čo sa tu dneska odohráva, moc netýka, keďže ja už mám brigádu na leto. Tak po škole ja by som chcel ísť na vysokú školu, teda dúfam, že sa mi to podarí. A mám v pláne ísť na telovýchovu do Bratislavy, takže odtiaľ si rozšíriť svoje možnosti a potom trošku do sveta pochodiť. Ja by som chcel hrať karty. Nie, do zahraničia robiť určite. Tak jak posledné roky. Robiť a asi na Slovensku. Tak ja mám v pláne odísť do Nemecka. Sme radi, že nás sledujete a televízia Hama už teraz pripravuje nové reportáže. Dovidenia. Dovidenia.